Pozdravujem všetkých používateľov systému Safety. V tomto videu sa zameriame na personalizovaný e-learning. Ukážeme si, ako si vytvoriť personalizované študijné materiály tým najjednoduchším možným spôsobom. Čo je to teda ten personalizovaný e-learning? V Safetyku existuje možnosť, že k existujúcim kurzom, ktoré vám dodávame, si môžete priradiť svoje vlastné študijné materiály. Vysvetlím to na príklade. Školíte zamestnancov firmy a chcete k základnému kurzu BOZP priradiť nejakú internú smernicu, k prevádzke chcete priradiť prevádzkový poriadok, prípadne konkrétnemu zamestnancovi chcete priradiť ku kurzu BOZP návod na obsluhu stroja. A toto presne si ukážeme v dnešnom videu. Personalizovaný študijný obsah môžete ku kurzom priraďovať na troch úrovniach. Prvá úroveň je klient. Takýto študijný obsah sa zobrazí v kurze všetkým zamestnancom firmy. Druhá úroveň je prevádzka. Takýto študijný obsah sa zobrazí v kurze všetkým zamestnancom prevádzky. A tretia úroveň je zamestnanec. No a takýto študijný obsah sa zobrazí v kurze len konkrétnemu zamestnancovi. Aby sme si vedeli personalizovaný e-learning lepšie predstaviť, ukážeme si to na konkrétnom príklade. Otvorím kurz BOZP a v ľavom menu vidíme, že okrem základného študijného materiálu máme kurz doplnený aj o firemné smernice, prevádzkový poriadok a návod na obsluhu stroja. Kľúčom k personalizovanému obsahu je štandard SCORM. Nebudem vás zaťažovať technickými záležitosťami, ale aspoň stručne vysvetlím, prečo nie je možné do kurzov nahrávať PDF, PowerPoint, Word alebo iné súbory. Je to z toho dôvodu, že štandard SCORM zabezpečuje pre Safetyk tzv. Tracking. To znamená, že bežný formát ako PDF alebo PowerPoint nedokáže poslať do Safetyku informáciu, že daný materiál bol kompletne preštudovaný. Najmä ak sa jedná o rozsiahlejšie materiály. Dobrou správou ale je, že personalizované materiály si môžete vytvoriť napríklad z PDF alebo v PowerPoint formáte, len ich musíte do štandardu SCORM preformátovať. Existuje veľa SCORM editorov, ale ja som si pre vás vybral ten úplne najjednoduchší spôsob, ako z bežného PDF alebo PowerPointu urobiť SCORM súbor. SCORM súbor je zip súbor, ktorý v sebe nesie študijné materiály plus iné súbory s príkazmi, ktoré dávajú Safetyku signály, že ktorý konkrétny materiál už bol preštudovaný a ktorý ešte nie. Personalizovaný e-learning môžeme do Safetyku vkladať v troch úrovniach a ja som si pre každú z týchto troch úrovní pripravil študijný materiál. Jedná sa napríklad o firemné smernice, prevádzkový poriadok, alebo potom som si ešte vytvoril taký úplne jednoduchý návod na obsluhu stroja. Takže keď si otvorím tento súbor, sú to obyčajné PowerPointové prezentácie, kde som si nahral len taký vzorový obsah, aby tam aspoň niečo bolo. Takže jedná sa o bežný PowerPoint. No a ukážeme si, ako tieto PowerPointové prezentácie pretransformujeme do štandardu SCORM. Najjednoduchší spôsob, ako pretransformovať materiály do štandardu SCORM, je aplikácia SCORM Hero, kde sa môžete vlastne aj bezplatne zaregistrovať. A ja už tam registráciu mám, takže tá registrácia je veľmi jednoduchá a krátka. No a teraz vám ukážem, ako tie materiály z PowerPointu dáme do toho formátu SCORM. Ja si kliknem na svoje meno a vyberiem si položku moje kurzy. Zobrazí sa nám takáto stránka a kliknem na tlačítko nový kurz. No a tu sa nám zobrazí takéto okno, kde nás vyzve na vloženie buď PowerPointu, PDF alebo nejakého videa. Takže kliknem a priamo z pracovnej plochy si vyberiem hneď prvý súbor firemné smernice. Dám odoslať.
A ešte ďalší krok je potrebné vlastne spustiť tú konverziu z PowerPointu do Scormu. Takže chvíľočku počkáme. Hotovo, po chvíľke máme vytvorený svoj prvý Scorm súbor. Nejdeme ho teraz sťahovať, ale ideme si aj tie ďalšie dva súbory pretransformovať do štandardu Scorm. Takže znova klikneme na meno, moje kurzy a tu už vidíme, že sa nám zobrazil náš prvý študijný materiál v Scorme, ale ideme si dať vlastne aj tie ďalšie dva, takže znova klikneme na nový kurz, znova klikneme sem a vyberieme si napríklad ten prevádzkový poriadok, dáme odoslať a znova spustíme konverziu do Scormu. Hotovo. A môžeme ísť teraz aj na ten posledný súbor. Kliknem si na meno, moje kurzy. Vidím, že už máme dva Scorm súbory. Kliknem na nový kurz a vyberiem aj ten posledný súbor návod na obsluhu stroja. Kliknem na Start Conversion a počkáme si, kým nám z nášho PowerPointu spraví Scorm súbor. Hotovo a máme všetky tri PowerPointové prezentácie v Scorm súboroch, takže znova kliknem na moje meno, moje kurzy. No a posledná vec, ktorú ešte musíme urobiť predtým, ako stiahneme všetky tri tieto súbory, je to, že musíme si správne pomenovať názvy týchto jednotlivých študijných materiálov. To urobíme tak, že musíme vojsť do študijného materiálu a klikneme na toto ozubené koliesko, kde sa nám zobrazí title alebo názov toho kurzu. A musíme to správne pomenovať kvôli tomu, že tento názov sa nám potom zobrazí aj v tom menu, kde sa ten študijný materiál bude nachádzať v kurze. Takže toto si ukážeme priamo pri konkrétnom kurze. A zmeníme tam teda názov. Hotovo. Ideme do ďalšieho študijného materiálu. Vidíme, že sa nám to zmenilo už aj tu. Klikneme na prevádzkový poriadok, klikneme na ozubené koliesko. No a vôjdeme aj do tretieho študijného materiálu a zmeníme názov. Názvy teda máme zmenené a môžeme každý z týchto študijných materiálov stiahnuť ako zip súbor. To urobíme tak, že klikneme na tieto tri bodky a vyberieme položku Download. Prvý kurz máme stiahnutý, alebo teda študijný materiál. A to isté spravíme aj s prevádzkovým poriadkom. A takisto stiahneme aj návod na obsluhu. Hotovo. No a môžem si teraz pozrieť, že všetky tri súbory mám stiahnuté a vidíme, že všetky tri súbory majú koncovku zip. No a čo bude teraz nasledovať ako ďalší krok je vlastne to, že vôjdeme do systému SafeTeak a ideme si tieto tri Scorm súbory nahrať v jednotlivých tých troch úrovniach. Ako sme si hovorili, prvá tá úroveň je klienti alebo klient,
Takže ideme si nahrať takýto SCORM súbor konkrétne do klienta. Takže v ľavom menu si vyberieme administrácia portálu, klikneme na položku klienti a vyberieme si firmu, pod ktorú ideme nahrať náš personalizovaný študijný obsah. Takže v tomto prípade je to demofirma SRO. Klikneme na názov a v hornom menu, ktoré sa nám zobrazí, klikneme na tlačidlo personalizácia. Hneď ako prvá tabuľka sa nám zobrazia personalizované kapitoly, my tu ešte žiadnu nemáme a keď chceme nejakú pridať, musíme kliknúť na šipku dole a rozbalia sa nám takéto položky. V tomto strednom vysúvacom menu školenia vyberieme kurz alebo školenie, pod ktoré chceme nahrať našu personalizovanú kapitolu alebo personalizovaný obsah. Ja vyberiem nový kurz BOZP, ale pripomínam, že personalizovaný obsah môžete nahrávať pod akýkoľvek kurz, ktorý sa v SafeTiku nachádza. Takže vyberiem BOZP, popis dáme interné smernice a buď klikneme na tlačidlo vybrať súbor, alebo ja si zo stiahnutých súborov presuniem pod toto tlačidlo tie firemné smernice a potvrdím tlačidlom pridať. OK, čiže súbor bol nahratý. A posledná vec, ktorú ešte musíme urobiť a nesmiete na to zabudnúť, je to, že musíme zapnúť ešte toto tlačidlo a tým pádom vlastne aktivujeme ten študijný materiál. Výborne, máme nahratý prvý personalizovaný obsah na úrovni klient a teraz každý, kto bude zaradený pod túto firmu a bude mať priradený kurz BOZP, tak každý vlastne v tom kurze bude mať ešte aj študijný obsah interné smernice. Poďme teraz na tú druhú úroveň a to je prevádzka. Takže v tomto vysúvacom menu si opäť vyberieme firmu, s ktorou chceme pracovať a klikneme na manažment vzdelávania, vyberieme si prevádzky. Vidíme, že tu máme jednu prevádzku a pod túto prevádzku ideme dať teraz prevádzkový poriadok. Klikneme na názov a v hornom menu opäť klikneme na tlačidlo personalizácia. Znova tak ako v tom prvom prípade sa nám zobrazí tabuľka personalizované kapitoly a klikneme na šipku dole a opäť vyberieme z položky školenia kurz BOZP alebo školenie BOZP. Do popisu dáme prevádzkový poriadok. A vyberieme súbor, ja vyberiem zo stiahnutých súborov, takže beriem prevádzkový poriadok a ten vlastne presuniem sem a potvrdím tlačidlom pridať. OK, súbor bol nahratý a opäť ako v predchádzajúcom prípade musíme ešte tento študijný materiál zapnúť. Máme ho zapnutý a môžeme ísť teraz na tú poslednú úroveň a ideme teraz spraviť to, že konkrétnemu zamestnancovi priradíme študijný obsah, konkrétne ten návod na obsluhu stroja. V ľavom menu klikneme na položku zamestnanci a vyberieme si niektorého zamestnanca, ja si vyberiem Jana Nováka. A opäť v hornom menu klikneme na tlačidlo personalizácia a takisto ako v predchádzajúcich prípadoch, hneď v prvej tabuľke klikneme na šipku dole, vyberieme kurz BOZP, do popisu dáme návod na obsluhu stroja, vyberieme súbor, ja vyberiem zo stiahnutých a potvrdím tlačidlom pridať. Máme teraz nahratý aj posledný súbor
a zapneme vlastne tento študijný materiál týmto tlačidlom. Keď si otvoríme kurz BOZP pod používateľom Ján Novák, tak vidíme, že okrem základného študijného materiálu máme v ľavom menu zobrazený aj personalizovaný študijný obsah. Tento obsah sa nám riadi hierarchicky. Najprv ide študijný materiál za klienta, následne za prevádzku a ako posledný je študijný materiál pre konkrétneho zamestnanca. Každý študijný materiál má pri sebe príznak. Oko znamená, že študijný materiál bol otvorený, ale zelená fajka znamená, že študijný materiál bol kompletne preštudovaný. To dosiahneme tak, že si prejdeme celý obsah až na koniec. Pri týchto materiáloch spomeniem ešte to, že napríklad z Scrum Hero sa dajú tieto tlačidlá preložiť do slovenčiny. Na záver ešte dodám, že študijné materiály v štandarde SCORM môžeme vytvárať v rôznych programoch. Záleží, či máte k dispozícii ako podklad PowerPointové prezentácie, PDF, prípadne či chcete ako študijný obsah použiť video, texty, obrázky, alebo dokonca zaradiť medzi materiály aj kvízové otázky, testy a tak ďalej. Tých možností je veľmi veľa. My sme si ukázali len ten najjednoduchší spôsob a hlavným cieľom tohto videa bolo ukázať vám základný princíp fungovania a personalizácie študijného obsahu v systéme Safety. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom školiacom videu.